Ideme vám odovzdať nejaké posolstvá ohľadom víkendu, keďže ten sa už blíži. Ak náhodou nemáte nejaký program, tak Marek má pre vás jeden tip, pretože môžete zájsť na automobilové preteky na jedinom pretekárskom okruhu na Slovensku. Vítaj Marek, ahoj. Ďakujem, ahojte. Tento víkend sa na okruhu Slovakia Ring v Orechovej Potvoni uskutočnia preteky aut FIA Central European Zone, v rámci ktorých teda budú majstrovstvá Maďarska, Poľska, ale aj Slovenska. No a medzi pretekármi bude aj ešte len 16-ročný Matej Homola. Ten má za sebou v tejto sezóne umiestnenie v prvej trojke na maďarskom Hungaroringu, prvé miesto na pretekoch v Poľsku, v Poznani. No a teraz sa teda predstaví na slovenskom okruhu poprvýkrát v tomto aute, ktorým preteká túto sezónu. A teda tento okruh veľmi dobre pozná, tak si Matej aj dáva vysoké ciele. Tak tu trať poznám najlepšie zo všetkých, čo som teda doteraz išiel. Uvidíme, ako sa mi bude dariť, ale určite chcem vyhrať, mám tie najvyššie ciele a dúfam, že sa mi to podarí a technika vydrží. A kedy je ten samotný pretek? Ide v tomto prípade o dvojpretek, takže v sobotu sa štartuje o 12:20, v nedeľu o 13:30. Predtým ešte každý deň budú kvalifikačné tréningy, z ktorých teda potom bude Maťo bojovať o pole position na štarte. Aj keď teda potom mi prezradil, že nie vždy je výhodou štartovať z prvého miesta. Lepšie je ísť druhý, asi prvú polku preteku, lebo nie sú také nervy, ako keď ideš prvý, lebo ten prvý musí odolávať tým útokom tých druhých za sebou idúcich, a takže lepšie ísť druhý a potom niekedy na konci skúsiť predbehnúť a potom to už dotiahnuť do konca. Navyše tento víkend bude mať Maťo na Slovakia Ringu silnú konkurenciu, takže ako mi prezradil, nebude to jednoduché. No a taktiež Maťo teda ešte verí, že nebude pršať, pretože mokrá trať je samozrejme rizikovejšia a bolo by to horšie pre neho. Ale to nie je isté, možno že aj bude pršať. Možno bude, obával sa toho včera, keď som s ním bol, tak povedal, že len nech neprší, tak bude všetko v poriadku. V tom prípade by som mohol vyhrať. Tak ešte raz teda, že v Orechovej Potôni sa to udeje. Tak, Slovakia Ring. Ale 16-ročný pretekár, on ešte nemá ale vodičak asi na reálne auto. Nemá. On tento rok vlastne prvýkrát v kategórii tých najväčších dospelákov a všetkých súťaží a pomerne veľmi úspešne. Aha. A on keby teraz šoferoval na normálnej vozovke, v normálnej cestnej premávke opitý, tak čo mu vezmu? Auto. Topánku. Som si aj myslela. Žiackú knižku. Alebo, hej? Alebo čitateľský preukaz. Včeličky tam má ešte. Nie, dobre, no tak jasné, to treba začať čím skôr pretekať, tým pravdepodobne aj lepšie. A to má najazdených určite na tých hracích konzolách všetky tieto a on na motokárach hlavne predtým jazdil, takže on už má odjazdených možno viac kilometrov ako my dohromady. Aha. Áno, jasné, určite. Ďakujeme Marek za tieto informácie. Takže sobota 12:20, v nedeľu 13:30 Orechová Potôň a ten Slovakia Ring je veľmi zaujímavý pretek a je zaujímavá trať, tak to treba možno navštíviť, ak budete mať čas. Jasné, takže toľko tip na víkend z nášho okienka, ktoré sa volá Tip na víkend. Od Mareka teraz je 9 hodín 41 minút, stále počúvate Fan Rádio. Ty mi urobí dobrú náladu.